Nothing can satisfy greed. Zamyslenie na september 29 hovorí o nenažratosti, o tom, že stále chceme viac a viac. Je prirodzené mať v živote túžbu, sny a stále ich ako keby navyšovať, lebo to je tá hra životná, ktorá nás baví a je to zdravé. Len na tej ceste treba mať taký ten zdravý sedliacky rozum, len si pripomenúť niekedy, že aký postoj by mal ten môj starý rodič. A ja osobne veľakrát myslím na to, že ako by túto situáciu riešila moja stará mama. A obzvlášť aj v kuchyni. Nedávno som otvorila chladničku a naozaj som tam nič nemala. A vravím si, že čo tak starka vedela z ničoho navariť. Ona vždycky niečo vymyslela. A vtedy ma napadlo napríklad rezance. Ona uvarila klasické rezance do polievky. Premiešala ich s maslom a s džemom. A poprášila cukrom. Úžasný olovrant. To je presne to, že niekedy sme už takí proste premazaní, že nevieme, čo by sme si z Voltu objednali. A čo ma v tejto súvislosti napadlo je tiež, že ten štandard detí sa zvyšuje tiež a vidíme to na narodeninových oslavách. Deti už nemajú štandard, že dostanem darček od rodičov na tie narodeniny, ale aj od všetkých rodinných príslušníkov, ktorí prídu na oslavu a od všetkých kamarátov. A tak plánovanie narodeninovej oslavy znamená zvážiť, že akého kamaráta zavolám. Miestami tie deti už tak ako keby aj sa zamýšľajú nad tým, že ktorý kamarát mi aký darček donesie, koho sa oplatí pozvať, koho nie. A tak sa treba nad tým zamyslieť ako rodič, ako vychovávateľ, ako vieme aj my tie deti uzemniť a ako keby ukázať im tú krásnu jednoduchosť niektorých vecí. Čo som ja osobne zaviedla pri mojich deťoch v rodine, a teda synovec netierka, keď mali narodeniny, tak namiesto nejakých veľkých darov som prišla s prepravkou a odučila som ich a ich kamarátov, dali sme si takú fun birthday angličtinu. Taký iný darček, ktorý som im dala zase počas leta, bolo, že som ich zavolala na náš letný tábor do Helen Doron centra a tak prišli na pár dní a proste tak si to užili a nezabudnem, že akú mali radosť z fľaše Rajec, taká tá ružová fľaša, ktorú sme namalovali akrylovou ružovou farbou a spravili sme z nej prasiatko. A ja keď som prišla k ním domov, tak oni utekali, aby mi ukázali, že my tu stále máme Piggy. Im sa tak strašne páčilo to prasiatko, ktoré sme spoločne vyrobili, že stále majú tú fľašu vystavenú doma. A to sú také tie momenty, ktoré chceme deťom sprístupniť a pripomenúť im tak, že aj z úplne jednoduchých vecí vieme mať obrovskú radosť. Som veľmi vďačná, že žijeme v takej ultra zaujímavej dobe, ktorá prináša naozaj kopec nových technológií a aplikácií a určite ich treba využívať, ale treba sa vždy uzemniť a tak si pripomenúť krásu jednoduchosti. Prajem vám krásny september a vidíme sa zajtra.